prosím vás pekne. Toto nemôže byť život. Myslel som si, že už bude mne to, co som chcel. Ale som sa mýlil. Toto som si tak nepredstavoval. Toto vôbec ne. Zas mám další ranu v svojom srdci. A silnú. Srdce mám už tak roztráne, že už sa více roztrát nedá. Už sa nedá více roztrát.